Štrajkom. Do dnešného štrajku sa nezapojili súkromné a cirkevné školy. Mnohí sú presvedčení, že je to pre ich vysoké platy, keďže v týchto školách platia rodičia nemalé školné. Ale pravda je aj taká, že kolegov zo štátnych škôl podporujú. Štrajkovať si však nemôžu dovoliť. V Terni na východe Slovenska potvrdili ďalší prípad nákazy nebezpečnou tuberkulózou. Policajti a vojaci si budú na svoje dôchodky platiť viac a budú aj viac slúžiť. Poistné kosovské súdy predpoludním rozhodovali o žiadosti Slovenska vydať údajného bossa albánskej drogovej mafie slovenskej justícii. Slovenská vláda má od dnešného dňa o jedného člena naviac. Je ním Adam Kováč, účastník televíznej reality show Farma, dokaličil svojim autom 24-ročného Bratislavčana. Toho zrazil v podvečerných hodinách pri bratislavskej nemocnici na Kramároch. K nehode malo dôjsť na priechode pre chodcov. Mladý muž utrpel otvorenú zlomeninu a museli ho dvakrát operovať. Napriek tomu, že je podľa mediálne známeho šoféra v pohodičke. Ak máte školopovinné deti, pravdepodobne ste aj vy museli riešiť problém, ako pre štrajk pracovníkov školstva pre ne zabezpečiť náhradný program. My sme sa presvedčili, že tí, ktorí okrem starých rodičov, dovoleniek či náhradného voľna zvolili centra voľného času, určite nič nepokazili. Do zoologickej záhrady prišla zima. Nie vždy ju vyrieši len vlastná prírodná kožušinka. Zatiaľ, čo my ľudia si poradíme vďaka teplým kabátom, zvieratká si pomáhajú navzájom a niekedy pomôžu i ošetrovatelia.